sú späť. Dominička, nech sa páči. Aby vám ukázali, že život skrátka musíte brať s úsmevom. Raz, dva. Vaši obľúbení cestovatelia. Ty jazdíš jak blázon. Na výlete na Orave. Tento raz v novom vysielacom čase po Milujem Slovensko. Zlatica! Ja keď sa v šoku zasmejem. Hej, no sa teraz bude smiať chvíľku. Z úsmevom po Slovensku, dovolenka doma. V premiére v piatok o 22.05 na Jednotke.